Na dierku na gombík si najprv vypočítajte, koľko očiek vlastne asi potrebujete mať, aby ste mali potrebnú veľkosť dierky na daný gombík. Ako ja napríklad tu na tento. A postupuje sa nasledovným spôsobom. Ja chcem si urobiť dierku z 4 očiek v strede. Čiže sa doštrikujem sa k tým 4 očkám. Tu na už vidíme, dve dierky som si urobila. Takže už prištrikujem sa hladko k miestu, kde chcem mať dierku. A teraz budeme vlastne zhazovať očka z ihlice ako pri konci štrikovania, čiže uštrikujeme si dve hladko a prvé prehodíme cez to druhé. Čiže jedno očko máme zhodené, druhé, tretie, štvrté a vidíme, ako sa nám tu už začala vlastne tvarovať medzierka. Zvyšok doštrikujem normálne hladko, alebo vy doštrikujete akýmkoľvek vzorom vašu vec. Pletiete do konca. Teraz sa otočíme na obratkovú stranu a znovu štrikujem obratkom až po začiatok tej medzery. Teraz doštrikovali sme sa k medzere a teraz si potrebujeme tie 4 očka dorobiť vlastne naspäť, aby sme mali vrch gombíkovej dierky. A to sa robí troška iným spôsobom, ako keď na začiatku projektu si začínate nahadzovať očka. Očka sa nahadzujú takouto slučkou. Čiže jedno, druhá slučka, obtočím druhé, znovu, tretie, štvrté a pripojím naspäť druhú stranu obratka ku týmto znovu vytvoreným 4 očkám. Teraz na tejto hladkovej strane normálne všetko preštrikujem hladko a zachytím vlastne aj tie očka v strede. A voilà, dierka na gombík je hotová. Akurát sa odporúča, aby sa vám nerozťahovala neskôr, keď už budete nosiť túto vecičku, alebo niekto, komu ju darujete, zobrať si ihlu s nitkou a poobšívať konce, tak ako by ste robili pri normálnej dierke na gombíky, aby sa vám počase nerozťahla veľmi, takže aby to tam bolo pevnejšie.